dobré ráno. Vo štvrtok 18. januára 2024 Božie slovo nachádzame napísané v prvom liste Timotejovi v 2. kapitole od 8. po 15. verš takto. Chcem teda, aby sa muži modlili na každom mieste a dvíhali sväté ruky bez hnevu a hádok. Podobne aj ženy nech sa ozdobujú slušným odevom s cudnosťou a zdržanlivosťou, bez výstredných účesov, bez zlata a perál, bez drahocenných šiat. Ale nech sa ozdobujú dobrými skutkami, ako sa slúší ženám, ktoré sa rozhodli pre zbožný život. Žena nech prijíma poučenie v tichosti so všetkou podriadenosťou. Žene však nedovoľujem učiť ani vládnuť nad mužom, ale nech si počína v tichosti. Adam bol totiž stvorený ako prvý, potom Eva. A nie Adam bol zvedený, ale žena sa dala zviesť a dopustila sa hriechu. Bude však spasená tým, že rodí deti, ak zotrvajú vo viere, láske, svetosti a zdržanlivosti. Muži a ženy. Kapitola o modlitbe za všetkých pokračuje a písateľ konkretizuje. Predovšetkým rozdeľuje modlitebníkov na mužov a ženy takým spôsobom, ktorý je v dnešnej dobe len ťažko pochopiteľný. Sú síce aj dnes v cirkvi podobné názory na mužov a ženy, ale žijeme naozaj v inej dobe. Vyjadruje to najmä slovíčko rovnoprávnosť. Obrovský pohyb v myslení ľudstva, ktorý bol spustený práve evanjeliom pána Ježiša Krista a jeho vzťahom k ženám. Dnes sú ženy už aj ministerské predsedníčky, riaditeľky bank a veľkých podnikov, riaditeľky škôl, ba aj farárky a biskupky. Takže podľa mňa aj tento text dnes už platí rovnako pre obidve pohlavia. To, čo je tu povedané o mužoch, ktorí sa majú modliť, sa rovnako vzťahuje aj na ženy. A to, čo je napísané o ženách, o ich obliekaní, účesoch, správaní a vyučovaní, sa rovnako vzťahuje na mužov. Až na to spasenie rodením detí, keď z evanjelia vieme o spáse niečo iné, že spasení sme z milosti Božej, rovnako muži aj ženy. Modlíme sa. Bože, ďakujem, že najlepšie vieš, ako viesť cirkev. Odpusť, že sa ti do toho občas miešame a pripodobňujeme ju svetu. Dávaj nám myseľ Kristovu, nech ťa poslúchame. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Jozef Grexa starší. Vo svojich modlitbách myslíme na cirkevný zbor Hlohovec. Prajme vám požehnaný deň.